Čakaj, jak sa to volá? Fight Night. Titan Fight Night. Takže ešte raz. Takže zdravím všetkých priaznicov bojových športov v Partizánskom a okolí. Asi sa nemusím predstavať, pretože Titan Fight Night moderujem a komentujem už dlhé roky. Tento rok sa predstavím v trošku inej póze, v novej polohe, ktorá je pre mňa naozaj nepopísanou knihou. Tento rok sa predstavím ako zápasník. Udivíte ma v zápase podľa pravidiel boxu. Teším sa na to strašne. Ale čo je špeciálne okolo môjho zápasu je to, že počas zápasu budú medzi vami v rámci haly pobehovať hostesky a budú vyberať peniažky, pretože ja som sa rozhodol, že keď sa mám ísť pobiť, musí to byť na dobrú vec. No a my tie peniažky, ktoré vyzbierame počas tohto zápasu, venujeme niekomu, kto to potrebuje. Takže do komentov prosím vás napíšte rodinu, ktorá potrebuje naše peniaze, ktorá potrebuje, aby sme sa vyzbierali a my im pred Vianocami tieto peniažky odovzdáme. Takže teším sa na to, určite podporte dobrú vec a všetci, ktorí máte nejaké to euro navyše, odovzdajte ho pre dobrú vec.